Dobre, poďme na to. Tak chcel by som vám predstaviť terče, na ktoré policajti strieľajú, tzv. Fototerče. Tieto terče sa používajú na vyhodnocovanie situácie. Tu je napríklad prvý terč ako páchateľ. Ten istý človek je ako nezúčastnená osoba a policajt pri tej strelbe musí vyhodnotiť tú situáciu. Musí rozoznať osobu, či má zbraň alebo nemá zbraň. Ako žena tiež je tu na ako terč páchateľ a tu je tá istá žena, napríklad drží foťák a je to neúčastná osoba. Ten policajt, keď vlastne uvidí ten terč, tak musí načítať ten terč a vyhodnotiť, či môže strieľať alebo nie. Tu máme ďalší terč. To je páchateľ schovaný za nejakou bariérou. Tým vlastne majú policajti stiaženú tú streľbu. Tým je zaujímavý, že vlastne ten terč, na tom terči je človek so zbraňou, ale oni, keď ten terč uvidia, musia vyhodnotiť, že to je vlastne policajt a na tú osobu nemôžu strieľať. Páchateľa a dvoch rukojemníkov, tým je to stiažené, že vlastne musí ten policajt musí trafiť toho páchateľa a neohroziť rukojemníkov. Zakúdne môže stať bežná situácia policajta, že na ulici niekto strieľa a je tam veľa neúčastnených osôb, tak policajt musí presne vedieť strieľať toho páchateľa. Máme dve zóny, A a B. Táto vnútorná zóna je viac bodovo ohodnotená, je 5 bodová napríklad, a táto vonkajšia zóna na 3 body.